gesto a emócie vzniklo v podstate celkom spontánne pred viac ako rokom na základe takých vzájomných rozhovorov s pani Jakubisovou, s Jankou Budkovou z nadácie Učiace sa Slovensko a vlastne malo za cieľ dotiahnuť do Vojníc komunitu výtvarníkov, ktorí by tu priniesli určitý tvorivý potenciál, ktorí by vlastne prispeli k akémusi ozvláštneniu atmosféry letnej sezóny. Ten čas, čo som tu strávil, tak som sa cítil veľmi príjemne a myslím, že sa tu vytvorilo veľmi veľa kvalitných diel. Ani som vlastne nepredpokladal, že niečo také by sa tu spravilo, odohralo. Žili sme si tu ako taká komunita, skoro ako rodina. Napriek tomu, že sme sa mnohí z nás poznali vlastne v prvý deň z tohto sympózia pri jeho otvorení. Myslím, že sme si všetci našli takú jednu vlnu, po ktorej sme sa plavili počas celého týždňa. V podstate sme od rána do večera pracovali a od večera do noci sme potom sedeli vonku a zabávali sme sa. Moje také prianie je, aby sa niečo také zorganizovalo aj na budúci rok, aby to pokračovalo, aby to získalo nejakú tradíciu, aby sa to rozvíjalo, aby to vlastne nezastalo na voľakom bode.